Len Condela vám prináša termopoháre Hot Cool už od 7,90. Cool. Posteľ s úložným priestorom LC len za 349 eur. Vianočné stromčeky už od 7,90. Vianoce. Trojdverovú skriňu Green len za 109 eur. Využite možnosť doručenia tovaru po celom Slovensku už do 48 hodín. Všetko pre váš domov nájdete v 21 predajniach alebo na kondela.sk. Kondela.